Takže dnes sa porozprávame s dvomi novými posilami. Jeden je ľavé krídlo Roman Cibík, ktorý prišiel z Novej Dubnice, a druhým je obranca Lukáš Mursko, ktorý nás posilnil z Liga Bratislava. Chalani, máte za sebou prvé tréningy a takisto aj turnaj v Hodonine. Splnilo to vaše očakávania, Lukáš? Tak určite, turnaj v Hodonine bol kvalitný, hrali sme proti kvalitným českým ústvam. Mali sme možnosť vidieť kvalitný florbal a odohrali sme kvalitné zápasy, čiže splnilo to očakávania určite. Roman, čo ty povieš? Tréningy sa mi veľmi páčia, je to živé, rýchle. Turnaj v Čechách bol veľmi kvalitný, tí mi ukázali, že sú o poriadny kus pred tým ako pred našou ligou. Aj to som spokojný. Chalani, keď to porovnáte s predchádzajúcimi klubmi, taká nejaká tréningová úroveň alebo taktická pripravenosť, ako to vyzerá v porovnaní, Lukáš? Tak ja si myslím, že to vôbec nedá sa to ani porovnať s predchádzajúcimi klubmi, čo som hrával, čo sa týka po taktickej stránke, aj tréningová jednotka úplne iná. Roman? V Dubni si myslím, že boli celkom kvalitné tréningy, ale Hurikán, čo to podľa toho, aké výsledky dosahuje, určite o krok vpred. Čiže Hurikáne sa mi tréningy mnoho viacej páčia. Do sezóny nejaké máte také osobné ciele a aj ciele ako tímové, aké umiestnenie by ste chceli dosiahnuť? Tak pre mňa osobne určite hráme v základnej postave čo najviac zápasov a sa vám zamecovať čo najvyššie v tomto titul. Roman? Podobne ako Lukáš, držať sa v základnej zostave a tiež by som rád, že chcel po nejaké medaile, ale ešte teraz zlato. Ďakujem, chalani, veľa šťastia. Ďakujem.